Vážení poľovní priatelia, ja vás opäť vítam. Som nesmierne rád, že sa vám môžem znovu prihovoriť. Nachádzame sa na poľovníckej chate, krátko pred poľovačkou. Začína nám pomaličky svítať a my opäť testujeme strelu HIT od výrobcu RVS. Naša prvá poľovačka bola na srnčiu zver. Tentokrát sme sa rozhodli, že budeme poľovať muflóna ako ťažšiu zver, ktorá je veľmi tvrdá na ranu, takže som veľmi zvedavý, ako naša strela HIT obstojí. Poďme sa na to teda pozrieť. Vás, vážení poľovní priatelia, som veľmi šťastný. Lov sa úspešne vydaril a potvrdila sa aj naša teória. Zver bezprostredne po zásahu začala unikať. Napriek zásahu do oblasti vitálnych orgánov prešla zhruba asi 100 metrov, kde následne padla, ale ja to celkovo hodnotím tak, že strela HIT si dokonale splnila svoju úlohu, pretože rôzne tvrdé strely, ktoré sú poloplášťové, jednojadrové strely, po zásahu niekedy sa dohľadáva táto zver aj vyše pol kilometra. Takže ideme sa pozrieť, budeme vidieť viac, budeme múdrejší a uvidíme, ako nakoniec tá strela bola umiestnená, až keď prídeme na nástrel následných zasnutej zveri.
úsmev na mojej tvári značí, že lov bol úspešný. Sme pri našej ulovenej zveri. Strela Hit opäť potvrdila svoje kvality a vďaka svojej monolitickej konštrukcii a zásahu zvery do oblasti vitálnych orgánov zabezpečila to, že nebola nutná žiadna následná dohľadávka, ale po niekoľkých desiatkách metrov zver klesla. Je to krásny barán a mám z neho obrovskú radosť.